Poslanec Smeru Richard Gluck sa po niekoľkýkrát tento rok vybral do Moskvy. Tento raz ako hosť Putinovej štátnej propagandistickej televízie. V rozhovore tam kritizoval Európsku úniu, spomínal zlé liberálne médiá a naopak pochválil tie alternatívne. V ľudskej reči teda pochválil dezinformačné kanály, ktoré majú k faktom asi tak blízko ako Moskva k demokracii. Vládna koalícia aj naďalej stojí za šéfom Slovenskej informačnej služby Pavlom Gašparom, ktorému sa už kopia kauzy. Ten najnovšie oznámil, že SIS bude monitorovať médiá vraj s cieľom merať ich radikalizačný potenciál. Čo znamenajú tieto odkazy, ktoré nám ako spoločnosti posiela pán Gašpar a ktoré nepatria do agendy SIS? Čo hovorí opozícia na návrh zákona poslancov Smeru o trestaní ovplyvňovania volieb a čo so zvyšujúcou sa kriminalitou a drobnými krádežami, o ktorých hovoria samosprávy, ale aj vláda, aj s policajnou prezidentkou tento problém nevidia. To sú len niektoré z tém, o ktorých dnes budeme diskutovať. Moje meno je Karolína Pilírová. Vítajte pri sledovaní relácie portálu Interes. V štúdiu už oproti mne sedí bývalá ministerka spravodlivosti a súčasná poslankyňa za opozičnú stranu Sloboda a Solidarita. Pani Mária Kolíková, dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, teším sa na rozhovor. Pani Kolíková, začníme asi nie najdôležitejšou témou dnešného dňa, ale teda v kontexte izolácie Slovenska v Európe určite. Poslanec za Smer Richard Gluck vystúpil v ruskej štátnej propagandistickej televízii, ktorá je inak mimochodom aj na sankčnom zozname Európskej únie. Je preukázané, že zasahovala alebo stále teda zasahuje aj do vnútorného vývoja v zahraničí a myslím, že aj veľmi otvorene ona to deklaruje táto televízia. No a pán poslanec tam vystúpil, vycestoval ako súkromná osoba a niektorí si môžu naozaj že kývnuť, no tak dal tam nejaký 9-minútový rozhovor, ale ja pripomeniem, že pán Gluck je predseda Branno-bezpečnostného výboru Národnej rady, plus myslím, že 2 alebo 3 osobitných výborov, či už na kontrolu činnosti SIS alebo NBÚ a myslím, že aj ústavnoprávneho výboru a toto som si neúplne teraz istá, či aj tam je. Čiže disponuje informáciami, ktoré sú skutočne zaujímavé pre ruskú stranu. Nie je toto podľa vás bezpečné? Lebo to, že je niekto zvolený vlastne do vysokej verejnej funkcie alebo vymenovaný, čím by som povedala, že v tej funkcii ten človek narába na niečo, na čo by vlastne v štandardnom oficiálnom režime nebol priestor. Takže vlastne vypočuli sme si napríklad aj od predstaviteľov už vládnej... Čom rokovali 23. decembra? Priamo s prezidentom Putinom. Máme tu 19. balík sankcií, nakoniec za ktorý hlasoval aj premiér Robert Fico, práve voči Rusku. Vedeli, že prečo tam idú. No, a naviac vlastne kritizujú ten európsky priestor, takže tu je obrovské riziko, že vlastne oni s tými citlivými informáciami nebudú narábať tak, ako by sa očakávalo. Ono treba povedať, že tá RT nie je súkromná televízia, ona je naozaj financovaná a priamo riadená Kremlom. Dlhodobo zasahuje do vnútorných záležitostí iných štátov, ja som to už spomínala, ale to nehovorím ja, to hovoria rozhodnutia napríklad aj Súdneho dvora Európskej únie. Táto televízia je oficiálne súčasťou ruského štátneho komunikačného aparátu. Teda má väzby aj na ruské spravodajské služby. A teraz sa chcem spýtať, nemala by toto aktuálne riešiť Slovenská informačná služba? Záujme našej bezpečnosti a aby sme sa my doma tu cítili bezpečne je, aby Ukrajina zvíťazila, aby sme mali na východnej hranici suseda, ktorý je silný, ktorý nie je ohrozený, vnímať naozaj toto vysoké riziko, ktoré tu ide z Ruska, vrátanie hybridných hrozieb, tak toto naozaj nevnímam. A ani tá správa za 2024 nie je takto postavená v tej verejnosti prístupná. A ste sa na to pozreli, že či vlastne tak, ako je tá celá správa koncipovaná, či tam vidíte, že tá Slovenská informačná služba má naozaj správne nastavené priority. A ja sa domnievam, že nemá. S ohľadom na to a tajné služby v európskom priestore NATO. Čo pre nás by malo byť, že to nie je ambícia, ale že nevyhnutnosť na to, aby sme mali včas všetky informácie, ktoré potrebujeme pre našu bezpečnosť a ochranu. K SIS sa určite ešte dostaneme do hĺbky, ale chcem sa spýtať ohľadom ešte tohto výletu pána Glucka, že či sa chystáte ako opozícia niečo podniknúť, lebo tie predchádzajúce, poviem to, výlety, či už nášho pána premiéra, alebo Tibora Gašpara, alebo napríklad aj europoslanca Ľuboša Blahu, ktorý sa stretol aj s Nariškinom. Takže tento výlet vás až tak ako keby nedvihol zo stoličiek. Začíname si... Svoj rozhovor začal s tým, ako sa máte. Že ten rozhovor vlastne verejný nebol o tom, že odsudzuje agresiu Ruska a je dôležité vyjadrenie premiéra Roberta Fica, keď vlastne oslavujeme
hrdinskosť, u ktorého nie sú takéto zásadné pochybnosti o tom, že tu spravuje takúto službu v rozpore so zájmami Slovenskej republiky. Tieto rozhovory vznikajú aj vďaka vám, našim predplatiteľom. Ak sa vám páčia a chcete, aby sme ich mohli robiť aj naďalej, tak aktivujte si Interes Premium. Získate tak prístup k tisícom exkluzívnych článkov a získate aj iné benefity. Link nájdete v popise videa. Pani Kolíková, strana SAS už dlhodobo upozorňuje, že občianske združenie Brat za brata predstavuje vážnu hrozbu pre bezpečnosť Slovenskej republiky. Vy ste podávali aj trestné oznámenie na toto združenie pred pár mesiacmi, ale teraz ste prišli s novou informáciou, že vytvorili alebo vytvárajú paralelnú informačnú službu. Ja neviem, či to nazývajú Národná informačná služba, ktorá je paralelná teda k SIS. A podľa dostupných informácií vyzerá to tak, že táto skupina skutočne zbiera nejaké citlivé osobné údaje o občanoch, ktorých označuje za škodcov štátu, vytvára rôzne databázy a tak ďalej. Mohli by sme to analyzovať. Ale ešte predtým sa spýtam, koho myslia tými škodcami štátu, akože proeurópskych politikov alebo kritických novinárov, čo si myslíte? Dá sa povedať, že sa mi vlastne gestikuláciou vyhražal fyzickou likvidáciou. Mala som tam vtedy ochránku, vlastne toto bolo istým spôsobom zdokumentované. Tento človek, nehovorím, že teraz sa cítim osobitne ohrozená, ale považujem za nebezpečné toto zoskupenie. Pre bezpečnosť nás všetkých. A keď majú takéto veržité, je, že aby sa tomuto venovala Slovenská informačná služba. Pretože máte samozrejme nejaké nástroje. Práve vytváranie paralelných, či už bezpečnostných, alebo aj rôznych informačných štruktúr mimo štátneho rámca znamená de facto vytváranie nejakej paralelnej moci, čo môže byť považované inak za ohrozenie ústavného zriadenia. A ja skutočne neviem, že kde je teraz šéf Slovenskej informačnej služby pri tomto, pretože rozprávalo sa tu veľa o tom fiktívnom prevrate. Poviem to tak, že fiktívny prevrat, pretože nemáme o tom viacej informácií z januára tohto roka. A vytváranie paralelných spravodajských sietí je v podstate presne ten jeden z prvých krokov, ktoré sa historicky vo všetkých štátoch na svete spájali s pokusmi o prevrat alebo zmenu režimu. Však najprv vznikala nejaká tieňová spravodajská služba, potom paramilitárne zložky a podobne, a potom už to prešlo do nejakých fyzických alebo politických represí alebo akcií proti inštitúciám štátu. Čiže je toto agenda, ktorej by sa mala. Rušilo rokovanie v parlamente o nedôvere voči celej vláde. To znamená, že ja viem, že detailne asi nemôžete hovoriť. Je normálne, že sú pochody, zhromaždenia, ak sú pokojnej povahy a ľudia vyjadrujú kritiku voči vláde, no tak to je súčasť demokracie iné. No ale sme stále v demokratickom štáte a toto proste treba rešpektovať. Len táto vládna koalícia si zjavne za svoje ciele stanovila niečo iné, ako slúžiť ľuďom. No, a teraz sa vo veľkej miere vlastne rozprávame o bezpečnosti. A ak niečo má vlastne ten štát splniť, no tak by sa mal postarať o bezpečnosť. To vlastne neviete nejak inak zabezpečiť. No to je základná funkcia štátu. Presne novinári chválospevy na vládu. To proste nie je možné. Vždy vlastne majú hľadať, ako sa dajú robiť veci lepšie. Takže vždy môžeme očakávať, keď je ktokoľvek pri moci, musí očakávať, že proste tá kritika príde. Dostaneme tiež aj zamestnanci SIS majú určité kapacity. Musia spať, musia jesť. Deň má 24 hodín. Tak, no, čiže je dôležité, že kam zameriavajú aj tú svoju vlastnú pozornosť. Ale aby sme to nerozvetvovali veľmi, vráťme sa ešte k Brat za brata, pretože už sa k tomu vyjadroval aj Pavol Gášpar na JOJ24. Myslím, že ste zaregistrovali, ak si videli ten rozhovor. A on povedal, že nebude sa špeciálne k tejto organizácii vyjadrovať, pretože je to utajovaná skutočnosť. Zjavne pochopiť vážnosť pozície, ktorú má, ale proste tie odpovede musia prísť nejaké. Namiesto odpovedí prišli urážky na moju osobu. No väčšinou urážky znamenajú absenciu nejakých argumentov, ale nie som tu ja od toho, aby som takéto niečo urobí každý svoj názor. Ale už v tejto veci ale konajú orgány činné v trestnom konaní. Vy ste zatiaľ s tým procesom, spýtam sa to tak, že či ste spokojná, alebo respektíve, či vy dôverujete aktuálne policajnému zboru a ich postupom.
To je jednoznačné, tak to vidím a vnímam. Takže myslím si, že nepostačuje, že orgány činné v trestnom konaní tomu venujú svoju pozornosť. To si myslím, že v tomto momente nepostačuje. Úzka spolupráca s Pavlom Gašparom a s SIS. Tak by to malo byť. Prejdime v stručnosti už na neho, lebo celá opozícia, najvýraznejšia je v tomto práve Saska, vyzýva na okamžité odvolanie Pavla Gašpara z postu. Tie dôvody poznáme, už boli niekoľkokrát preberané v médiách o toho, ako sa dostal na tento post. Vy hovoríte, že teda nemá žiadne kvalifikačné ani odborné predpoklady. Jediný predpoklad je, že je synom Tibora Gašpara. Ale ja som nedostala ani informáciu, že by sa otvorila. A tie informácie, ktoré tu zazneli vlastne v tom verejnom priestore, tak sú podľa mňa vážne. Nevyjasnené majetkové pomery, ktoré sa teraz ukazujú. Aj k tomu autu, ale aj tie, ktoré sú Pavla Gašpara. To je tá trestne stíhaná osoba z organizovaného zločinu a korupcie, ktorá je súčasne podpredsedom parlamentu. No tak je trestne stíhaná za organizovaný zločin, korupciu. Práve za to Klimentovi a potom aj zmena pravidiel, ktoré prináša ohľadom postihu sudcov, ktorí pochybia. Proste tu sa menia pravidlá, ktoré sa ukázali, že sú dobré, že najvyšší... Hovorí sa, a teda myslím, že Robert Fico to už jednoznačne hovorí, že sa budú nejakým spôsobom spájať do bloku pred voľbami SNS, Hlas a Smer. Asi Smer aj pohltí celý Hlas. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Už to predikujú viacerí aj komentátori a politológovia. Ako opozícia, viete si predstaviť, že by ste išli do jedného bloku napríklad naozaj, že nejakí tvrdí konzervatívci z Pôvodne úplne inak. Takže v tomto treba byť podľa mňa veľmi opatrný, ale určite si myslím, že každá opozičná strana veľmi... Veď konsolidácia verejných financií je naozaj výsmech. Veď ten dlh sa nám stále zväčšuje, a takže verejné výdavky rastú a ľudia sú ožobráčovaní. Ľudia tu nasledujúce 2 roky asi budú ešte náročnejšie po ekonomickej stránke. O našu spoločnú budúcnosť v európskom priestore. Ide len o to, aby sa udržala pri moci. A toto si myslím, že je dôležité, aby si začali stále viac